Roma Spirit 2025. Kategória mimovládna organizácia. Svet ticha, Krupina. Občianske združenie Svet ticha dlhodobo pomáha nepočujúcim Rómom, ktorí čelia dvojitej bariére, tichu aj predsudkom. Venuje sa poradenstvu, vzdelávaniu, komunitným aktivitám a obhajobe práv tejto skupiny. Vďaka ich práci získavajú nepočujúci Rómovia lepší prístup k vzdelaniu, k zamestnaniu aj ku službám, ktoré im pomáhajú žiť samostatnejší a dôstojnejší život. Svet ticha robí ich potreby viditeľnými a dáva im hlas, ktorý spoločnosť často nepočuje. Navštevujeme sociálne vyučené lokality, ako napríklad na základnej škole v Pískom Šťavniku je takmer 90 rómskych detí so sluchovým postihnutím. A my sme práve tí, ktorí im sprostredkovávajú tú pomoc, s tým, že my zabezpečujeme určitú diagnostiku práve pre nepočujúce deti. Aby dostali tie načúvacie prístroje, pretože naozaj tie deti nie sú autistické, tie deti majú iba sluchový handicap a potrebujú našu pomoc zaradiť sa do tried, kde bude pedagóg, ktorý ovláda posunkový jazyk, a to hlavne formou interaktívneho dialógu s tými deťmi vo forme obrázkov, posunkového jazyku a slova. A na základe tých potom vytvárať určité texty. Som rád, že prišla takáto organizácia, ktorá má v pláne zmapovať takéto deti v jednotlivých okresoch, že môžeme spolupracovať. Máme tu odborníkov, ktorí vedia takýmito rôznymi metodami, obrázkovými a podobne pracovať. Mnohé deti neovládajú rómsky, slovenský a posunkový jazyk, že tá komunikácia v tom prípade veľmi zlyháva. Ale my sme improvizačný tím, snažíme sa v tom prípade improvizovať a hľadať určité spôsoby tej komunikácie aj formou obrázkov. Často sú tie deti utiahnuté niekde v kútiku a často nepovšimnuté. A my sme tí, ktorí sme si všimli, a dovolím si povedať, že mnohým nepočujúcim sme už aj pomohli s tým, že dostali nové načúvacie prístroje, dostali nové vibračné hodinky, avšak to nie je ešte stále postačujúce, pretože čo my musíme je urobiť to, aby sme tým deťom pomohli rozvíjať ich prírodzený jazyk, a to tzv. Posunkový jazyk. My pracujeme s manželkou dvaja, ma tá práca príliš veľmi baví, som v tom prípade veľmi zapálený a práve to, čo nám tie deti dokážu dať, to je pocit toho najvyššieho šťastia, pomáhať hlavne, aby tí ľudia mali dôstojnejší život. Nemáme dostatok tých priestorov, aby sme im vedeli finančne pomôcť, ale máme naše vedomosti a tie vedomosti im práve dodávajú to, čo oni nutne potrebujú. Nie vždy sú potrebné finančné nástroje, niekedy je potrebná láska ľuďom. Ďakujeme partnerom.